Dnes máme opäť sobotu a to znamená jediné, naše vilkoviny. Dnes sa pozrieme na veľké množstvo zaujímavých správ, ktoré sa udeli behom posledných 7 dní. Pohodlne sa usadte, moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli FOTBALNETRADIČNE.TV. tradične TV. Poďme na to. Nezabudnite, že si stále môžete zakúpiť náš futbalový merč a podporiť tak našu tvorbu. My však poďme už na samotné video, správa číslo 12. Kanaváro chce trénovať v Európe. Bývalý kapitán majstrov sveta, víťaz Zlatej Lopty, a aktuálny manažer Guangzhou Evergrande sám priznáva, že myslí na prácu v Európe. Trénovať v Taliansku? Pracujem na tom. Vyhral som druhú ligu v Číne, priviedol som tým do Ázijskej ligy majstrov. Je to fantastická skúsenosť. V Číne sa hraje iný futbal, nie je tu taká intenzita ani technika ako v Európe, no v Lige majstrov hráte proti silným mužstvám. Mojím cieľom je sa vrátiť do Európy a porovnať seba s najlepšími manažérmi, no na to, aby som to urobil, musím byť pripravený a mať skúsenosti povedal kanavárov, ktorý s čínskym veľkoklubom vyhral ligový titul. Správa číslo 11. Zranený Depay. Ťažká sezóna Lyonu. Ten neprežíva zrovna top časy a celá situácia sa ešte zhoršila. Behom jedného zápasu francúzsky celok strákl dvojicu svojich kľúčových futbalistov. Tým prvým je stredný záložník Jeff Ryan Adelaide, ktorý odohral v tejto sezóne 14 zápasov. Tým druhým je hviezda klubu Memphis Depay, ktorý patil spolu s Dembelem najlepším hráčom trápiaceho klubu. S 9 gólmi prežíval parádnu sezónu, no obaja futbalisti si už pravdepodobne nezahrajú, keďže majú potrhané krížové väzy. Lyon tak stratil svojich dvoch hráčov zo základu a naplniť očakávanie bude preto ešte ťažšie. Obrovská smola predepaja, o ktorom sa už prakticky od novej sezóny rozpráva, že práve tento ročník mohol byť tým, kedy by dal zabudnúť na svoje nepodarné účinkovanie v Manchester United a pokúsil by sa o prerazenie v inom veľkoklube. Štatistiky na to v tejto sezóne jednoducho mal. Správa číslo 10. Alderweireld s novou zmluvou. Dlhé čakanie fanúšikov spúšť na podpis kontraktu belgického stopera je na konci. To by sa rozdolo predlžiť zmluvu s Tottenhamom do roku 2023. Neexistuje klub, v ktorom by som mohol byť šťastnejší. Neviem si predstaviť, že by som hral za iný tím, povedal pri podpise zmluvy Alderweireld. Zaujímavé zhodnotenie, keďže to by dlho s podpisom čakal a dokonca sa dosť hlasno hovorilo o odchode. To, že ostal v Tottenhame ešte tento rok, bolo zapričinené už len klauzulou, ktorú mohol aktivovať klub. Každopádne to by ostáva, to je najpodstatnejšie aj v tejto sezóne je opäť kľúčovým hráčom týmu, obrana drží na jeho pleciach, o čom svedčí aj 20 odohraných zápasov v tejto sezóne. Správa číslo 9. Levandovský ide na operáciu. Najlepší útočník Robert Levandovský ide okamžite po dnešnom zápase Bayernu Mnichov na plánovanú operáciu. Robert podstupí operáciu slabín okamžite po sobotnejšom zápase. Nechceme strácať čas. Uvidíme, ako bude prebiehať proces regenerácie. Sme v situácii, kedy sme radi, že ho máme stále k dispozícii, povedal stále dočasný manažer Hansi Flick. Top správa číslo 8. Barcelona ani nebude predávať. V súvislosti s Barcelonou sa hovorí o veľkom množstve prestupových špekulácií, ktoré majú s blížiacim prestupovým obdobím vstúpajúcu tendenciu. V súvislosti s odchodom sa hovorí predovšetkým o menách ako Jean-Claire Todibo, Arturo Vidal či Ivan Rakitič, ktorí jednoducho nehrajú toľko, koľko možno sami očakávali. No podľa slov Ernesta Valverdeho v zime k žiadnym zmenám v kádri nedôjde. Som veľmi spokojný s hráčmi, ktorých mám. Neočakávam žiadne zmeny, prehlásil Valverde. Čo myslíte, je to skutočne tak? Vážne vydala nezláka exotika, to iba hostovanie alebo rakitiča Inter Miláno. No minimálne v prvých dvoch prípadoch by som ruku do ohňa veru nedal. Ve taký vydal ma na svojom konte v Ligue len 434 odohraných minút. OK, síce 13 zápasov, ale tá minúta žije veľmi biedna. Tody je na úrovni 77 minút, Rakitič, ktorý zvykol hrávať v minulej sezóne pravidelne odohral do 12 zápasov, respektíve len 563 minút. Top správa číslo 7. Jordan Ronaldo Počas týždňa nadschol svojím parádnym gólom Cristiano Ronaldo, ktorý rozhodol zápas so Sampdoriou Janov. Po centriu od Alexa Sandra sa Ronaldo zavesil do vzduchu a prekonal bezmocného brankára. Výška, ktorú technika namerala sa vyšplhala na 2,56 m. Neskutočné. Tento krásny go okomentoval aj sám Ronaldo fotkou na sociálnych sieťach, kde napísal slova CR7 Air Jordan, čím sa sám prirovnal k basketbalovej legende. Ako sa vám páčila táto parádna trefa legendárneho Christiana Ronalda, treba povedať, že Kristiano prežíva možno po trošku slabšom období, na aké u neho nie sme zvyknutí podarenú sériu zápasov. V posledných piatich klubových stretnutiach strelil až 6 gólov a v tabulke najlepších strelcov série A sa dotiahol na druhého Joao Pedra Scaliari. Obaja futbalisti strelili v najvyššej súťaži 10 gólov, čo je však oproti imobilého 17 stále malé číslo. Podarí sa Ronaldovi dobehnúť zabijaka Lácia Rím? Napíšte do dokumentu. Šiesta správa. Klopp s novou zmluvou. Po fantastických výkonoch a parádnej koncepčnej práci, ktorú Jurgen Klopp predvádza, si vyslúžil dvojročné predloženie kontraktu, ktorého na Enfield Road udrží minimálne do roku 2024. Pre mňa osobne ide o prehlásenie našeho zámeru. Čo sme spoločne do tejto chvíle dosiahli a čo je potrebné dosiahnuť. Keď vidím vývoj klubu a prebiehajúcu spoluprácu, cítim, že sa môžeme naďalej zlepšovať, povedal Jurgen Klopp. Myslím si, že všetci fanúšikov a Liverpoolu sú s touto správou viac než spokojní. Klopp odkaučoval na lavičke Liverpoolu už 236 zápasov, z ktorých vyhral 143 s priemerným bodovým ziskom 2,05 bodov na zápas. Top správa číslo 5. Pogba chce ostať v Manchester United. To prezragil v najnovšom rozhovore agent francúzského futbalistu Mino Raiola. Paul chce byť úspešný, šťastný a chce vyhrávať troféje, no a najradšej by to dokázal s Manchesterom United. OK, bol tu veľký záujem zo strany Realu Madrid, ale Manchester ho nepustil. Nerobili sme o tom rozruch, pretože vždy pracujem v spolupráci s hráčom. Viete, že niektorí hráči dokážu zájsť do extrémov, no Paul to nemá rád, pracuje odlične. Ukončil Mino Rajola. Čo myslíte, opustí Pogba aj napriek týmto slovám v lete Manchester United, alebo fakt ostane aj v prípade záujmu zo strany Realu Madrid na Old Trafford? Napíšte mi váš názor do komentára. Správa číslo 4. Liverpool podpísal Minamina. Mina. To, o čom som v minulom videu hovoril, sa nakoniec dotiahlo do úspešného konca a už 1. januára sa tento japonský ofenzívny hráč pripojí k Liverpoolu. The Red zaplatili za šikovného Japonca len 8 miliónov eur. Bol to sen, sníval som o tom, že sa stanem hráčom Liverpoolu. Jedným z mojich cieľov bolo zahrať si v Premier League, ide o špičkovú súťaž. Premýšľal som o tom, či sa moja kariéra vyvíja správnym smerom a či by som bol jedného dňa schopný hrať Premier League. Nikdy by som ale nepomyslel, že by som mohol hrať za tento klub. Som šťastný. Povedal 24-ročný japonský reprezentant, ktorý zaznamenal v tejto sezóne 22 zápasov, 9 golov a 11 asistencií. Ako si spokojný s týmto nákupom? Bude to znamenať odchod nejakého hráča z kádru, alebo ide len o vhodné rozšírenie týmu? Ako si myslí, že to dopadne s takým Lalanom alebo Shakirim? Ostanú, odídu. Správa číslo 3. Arteta v Arsenale. Otázka, kto povedie v najbližších rokoch londýnsky klub je vyriešená. Náročnú úlohu nad Arsenalom prevzali ho bývalý hráč Mikel Arteta, ktorý bol donedávna asistentom Pepa Guardiolu v Manchester City. Celkovo strávil po boku španielského génia vyše troch rokov a bol pri stvorení jedného z najlepších tímov v histórii anglickej súťaže. Skúsenosť si teda určite nazbieral a jeho prepojenie na Arsenal je len veľkým plusom. Veď bývalý španielský záložník odohral počas svojej hráckej kariéry za Gunner 150 zápasov, vyhral dva FA Cupy a tiež Charity Shieldy. Je pred nami veľa práce, ale verím, že sme schopní urobiť a dosiahnuť naše ciele. Pretože som realista, je mi jasné, že sa to nestane cez noc. Súčasný tým je ale plný talentovaných hráčov, ďalší neved rastú v našej akadémii, povedal Arteta. O svojom bývalom kolegovi sa rozprával aj Pep Guardiola. Mikel bol pre Manchester City fantastickým trénérom. Ukázal ohromné odhodlanie, schopnosť tvrdo pracovať a tiež futbalové znalosti a za posledných niekoľko rokov bol skutočným prínosom počas klubových úspechov. Všetci mu želáme veľa šťastia v novej práci. Som presvedčený, že je pripravený povedal manažer Manchesteru City. Ako vnímate angažovanie Artetu vy? Ste spokojní alebo ste si žali na lavičke londinského klubu niekoho iného? Top správa číslo 2. Nudné El Clásico. To na čo v El Clásico nie sme zvyknutí sa prihodilo počas tohto týždňa. Výsledok 0-0 neočakáva v tomto zápase asi nikto a nikdy. No stalo sa a veľa fanúšikov bol na toto skore rozčúlených. Ale je to futbal pre Boha a aj 0-0 je jednoducho výsledok. O samotnom zápase sa vyjadrili obaja manažéri zaslúžili sme si vyhrať. Ale taký je futbal, nevždy sa dočkáte toho, čo si zaslúžite. Mám radosť výkonu a hráčom som zagratuloval. Pretože na Camp Nou je to veľmi náročné. Viedli sme si dobré a cítime spokojnosť. Skonštatoval manažer Bielho baletu Zinedine Zidane. O zápase sa vyjadril aj Valverde. Bol to vyrovnaný zápas, každý z týmov mal svoje momenty. Real hral vysokým pressingom a týmto spôsobom vytváral nebezpečenstvo. V tomto smere sme trpeli. Napätie bolo veľké, rozhodca ukázal množstvo kariet klasiko je klasiko. Rokončíme s Realom ako rovný s rovným. Dnes sme hrali doma, takže náš záväzok vyhrať bolo niečo väčší. Chceli sme to dosiahnuť, ale je normálne, že El klasiko je tak komplikované. Skonštatoval couch Barcelony. Ako ste videli tento zápas vy? Je dielba bodov zaslúžená, alebo sa skôr prikláňate na stranu konkrétneho klubu? Napíšte do komentu. No a najhorúcejšou správou je to, že Ancelotti prichádza do Evertonu. Talianský manažer len predčasom skončil na lavičke Neapola, no okamžite sa vrátil do práce a vydal sa opäť do Anglicka, kde na pozícii manažera Karamelek nahradil Marka Silvu. Je to skvelý klub s bohatou históriou a veľmi vášnivými fanúšikmi. V posledných dvoch týždňoch som videl, že títo hráči môžu dokázať veľké veci. Práca, ktorú odviedol Duncan Ferguson bola výborná. Silná organizácia, silná disciplína a správna motivácia sú kľúčovými ingredienciami vo futbale a ja som šťastný, že bude súčasťou môjho týmu, povedal pri predstavení samotný Ancelotti. Ako vnímate angažovanie Ancelottiho Evertonom? Za mňa osobne ide o obrovské meno, ktoré ale neprežilo v poslednom období najlepšie časy, no stále ide o obrovský pojem, ktorý môže konečne naplniť obrovský potenciál hráckého kádru Evertonu. Bude Ancelotti úspešný? Napíšte mi váš názor do komentára. Toľko dnešné video, v ktorom sme si opäť zhrnuli tie najzajímavejšie správy tohto týždňa. Nezabudnite na náš merch, ktorý je stále v ponuke za cenu 399 českých korún. Ak sa vám dnešné noviny páčili, hoď tam like, video okomentuj my sa na teba tešíme pri ďalšom videu. Volám sa Vilko a hovorím ti nazdar.